Chalani, chovajte sa. Dneska tu máme prvýkrát babu. Vedom, ste sa osprchovali, navoňali, ostrihali nechty na nohách. Ofina prehodená. Ofina prehodená, všetci máš šiltovky radšej. <laughs> Dobre, Dominika, vitaj. Ja okay. si prvý ženský host v Tyrvan Citizen podcaste. Veľmi sa z toho tešíme. Veľmi sa z toho tešíme. Chala, neukážte, ako sa tešíme. A ja sa z toho teším, ďakujem veľmi pekne. A teda chceme privítať teba a chceme privítať aj našich sledovateľov, či už teda na videu, na YouTube, zakývame a pre ľudí, ktorí nás počúvajú na Spotify, šucháme rukami, aby povedali, že niečo robíme pre nich. Aby počuli. téma dnešného videa, alebo dnešnej epizódy, je teda rozhovor s hostkou, ktorá není len takou hoci ako hostkou, ale je to záchranárka, ktorá pracuje v Bratislave a jazdí so sanitkou porozpráva nám o sebe, porozpráva nám o tom, aká je nejaká kultúra v záchranárstve, porozpráva nám nejaké zábavné alebo aj možno smutné zážitky, ak sa na to pozrieme, uh, a skúsenosti zo služby a takisto aj niečo o systéme, uh, tak aby sme my ako ľudia, ktorí si potenciálne vedia volať záchranku, či už pre seba alebo pre svojho nejakú babičku alebo blízkeho, zbytočne nezaťažovali ten systém hlúpostiami, ale práve naopak využívali ho naplno práve vtedy, keď to bude najviac potreba. Takže ešte raz, Dominika, ďakujem pekne, že si prišla ku nám. Tešíme sa veľmi, hej? my sa budeme snažiť schovať slušne, bez nadávok a tak ďalej. A, a teraz skús nám povedať niečo o sebe, prosím ťa. Tak ahojte. <laughs> ďakujem veľmi pekne ešte raz, že ste ma pozvali. Naozaj si to veľmi vážim, je to pre mňa veľká vec. A tak volám sa Dominika, pracujem teda v záchranke. Teraz 1. júna to boli presne dva roky, odkedy som nastúpila. Čo sa týka tej praxe, tak na začiatku som pracovala niečo cez rok a pol na urgentnom príjme ešte ako študent, takže mám aj odtiaľ taký insight pohľad, že viem, ako to funguje tam. A vlastne po dokončení štúdia som nastúpila do zachránky a pracujem odvtedy tam. Takže všetky veci, ktoré vám tu dneska poviem, sa budú týkať môjho pohľadu na to, v mojej praxe, toho, čo som zažila, toho, čo vidím a vlastne veci, s ktorými sa stretávam deň, niečo vidím, že ľudia tomu nerozumejú, rozumejú a takého toho nejakého základného fungovania, aby ste mali aj vy ten pohľad na to, že ako to funguje tam vonku. Uh -huh. Ešte možno uh, skús približiť prosím ťa, že čo predchádza tomu uh, aby sa človek mohol stať záchranárom takým aký si uh -huh. ty uh, nejaké štúdium, dozdelávanie alebo teda niečo v tomto zmysle No, máme vlastne dve možnosti ako záchranári, každopádne keď sa rozhodujete, čo chcete robiť na tej strednej škole, môžete študovať hoci ako strednú školu, len vlastne pointou toho, aby ste sa dostali na vysokú na záchranára, je teda splniť vedomostné testy a fyzické testy sú tam dvoje. Uh, existuje normálne zbierka s otázkami, s úlohami, ktoré sa naučíte, potom idete na testy, ktoré teda musíte zdovať. Sú tam bodové ohodnotenia. Čo sa týka fyzických testov, je tam plávanie, beh, brúšaky, takéto základné veci. A čo sa týka tých vedomostných, tak tie boli z biológie a z občianskej nauky, sa mi zdá. Každopádne ten základ tam je. Uh, študujete teda bakalárske štúdium to bakalárske štúdium sa dá externe alebo denne. Pre ľudí, ktorí sa nepohybovali v zdravotníctve alebo nepracujú v zdravotníctve, musia vlastne nachodiť na to denné štúdium. Pre tých, ktorí robia vodičov na záchrany zdravotnej služby alebo sa už pohybujú niekde v zdravotníctve, môžu fungovať aj na tej externej, ale tá trvá 4 roky. Je to vlastne predložené o ten jeden rok. Je možno študovať aj malého záchranára, je to vlastne nadstavové štúdium, ktoré sa študuje u v Bratislave na stričianskej a to je vlastne stredná škola, je tam vlastne rozdiel v kompetenciách, že tí nižší záchranári majú platové ohodnotenie podobné, ak nie aj rovnaké ako my, to by som klamala, to neviem, ale vlastne sú obmedzení v podávaní niektorých liekov a v niektorých výkonoch, ale naozaj ten rozdiel je minimálny. Vyššie štúdium my nemáme, není nejaký magisterský alebo inžinierský, sú iné odbory, v ktorých vieme študovať, ako je napríklad požiarná ochrana, krízový manažment a podobné, alebo existuje pre nás nadstavbové, čo je vlastne špecializácia. Túto špecializáciu si môžu zachránari robiť po tom, čo odslúžia už niekoľko rokov v, vo výjazde po dokončení štúdia. Bolo to myslím 5 teraz, neviem, či to nie sú 3, tak nejako, to tiež neviem úplne. A študuje sa to, myslím, že tiež dva roky externe a vlastne potom ste zachránar špecialista. Je to platovo ohodnotené, ale nie je tam žiadny titul ani vlastne nič vyššie k tomu. Mm -hmm. Dobre, zaujímavé. Čiže to, týmto si si ty prešla. Dva roky funguješ na zachránke. A uh, ako to funguje, ako prebieha taký ten deň na zachránke tvoj? No samozrejme v závislosti, povedzme, služba, nie že či máš nočnú deň, mm -hmm. no, ale teda tá, tá jedna služba. Uh, tak, čo sa sme dohodnutí na čase, kedy sa striedame s kolegami. Je pre nás veľmi dôležité, aby tie časy boli dodržané kvôli tomu, že záchranná zdravotná služba je nepretržitá prevádzka. My sme tam 24-7 k dispozícii proste stále, čiže v rámci tej nejakej kolegiality o, sa do, dohodneme na nejakom čase. U nás na stanici je to 6.20 alebo 18.20. O tomto čase sa ráta s tým, že kolega bude pripravený na výmenu, to znamená, že príde, bude prezlečený, ide si skontrolovať auto a preberie si vlastne vozidlo a službu na tej záchranke. Uh, začína to tak teda, že prídeme, prezlečieme sa, od, odovzdáme si službu, či sme minuli nejaké lieky, nejaké opiaty, či niečo treba, či vznikli nejaké nové škody, podobné záležitosti. Uh, posrandujeme, porozprávame sa a čakáme, kým nám zazvoní AVL. AVL je teda automatická lokalizácia vozidla. Je to taký malý služobný telefón, na ktorý nám prichádzajú adresy, respektíve to, čo sa pacientovi deje, ako sa volá, kde ho nájdeme. Sú tam nejaké základné informácie o tom, čo nahlásil operátorovi a GPS navigácia, ktorá nás naviguje vlastne na miesto, kde sa pacient nachádza. Je fajn si skontrolovať to vozidlo, robíme to pravidelne, teda aspoň u nás na stanici. Ideme, skontrolujeme si, či to máme všetko, kde to máme, či tam náhodou niečo treba doplniť po tom predošlom výjazde, aby sa nestalo, že keď prídeme, tak nemáme na tej adrese nič. Čiže toto je treba urobiť a potom sme schopní a pripravení normálne fungovať, keď niekto zavola. Dobre, a teda keď fungujete, uh, prešli ste si touto výmenou, posrandovaním a uh -huh. doplnením vozidla, tak uh, tá služba samotná, povedzme teda v Bratislave, pre teba znamená čo? Že pr priemerne a koľko výjazdov, ak by si to nejakým spôsobom vedela tak zhrnúť. Že od, od nevidím do nevidím iba lietáš, alebo naopak, keď je proste slabý deň, tak ste veľa na služobní, alebo ako? Je to veľmi individuálne. Je to individuálne uh, od toho, na akej stanici pracuješ. Tým, že my sme rozdelení po Bratislave a po nejakých častiach, tak samozrejme všade je tá výjazdovosť iná. Sú stanice, kde naozaj oni ráno sadnú do auta a vystupujú večer, keď sa striedajú. Alebo sú stanice na ktorých je tých výjazdov menej. Zároveň to nie je úplným pravidlom. Niekedy sa proste stáva, že tí ľudia volajú viacej tých uh, nehôd alebo vlastne nutnosti tej, vo, toho volania tej záchrannej zdravotnej služby je viac. Vtedy sa stáva aj nám, že proste stále lietame. Niekedy sú dni také, že máme jedného dvoch pacientov, také za odmenu, ale není ich veľa. A, a je to tak sezónne, že keď je silvester, si si tak vybuchnuté prosty a keď sú Vianoce, tak zapadnuté kosti a opity utopený. Je to, je sezónne, ale nedá sa to klasifikovať úplne podľa uh, tých období ročných, hej, ale uh, nebýva to také pravidlo, už na Silvestra vybuchnuté prsty, ja som napríklad za tie dva roky nemala, hej, ale... Lebo funguje tá legislatíva, že zakázané v Bratislave púšťať petardy, takže to je v poriadku. Perfektné, super. C cením to, že si nemusela nikoho prsty zbierať nikde. A ja to cením, <laughs> ale teda, čo je také viditeľné pre nás sú tie piatky, piatky nočné sú za trest, lebo samozrejme, že alkohol, party, všetko všade funguje. Je cítiteľné, keď je tesne pred výplatou a keď je tesne po výplate. A potom tiež e, to leto, tam už samozrejme tie sezóny sú iné, Um, Nemení sa podľa mňa ani tak počet tých výjazdov, ako skôr to, prečo ľudia volajú. Hej. Napríklad častokrát v tej zime to býva zrovna podchladení ľudia alebo takéto ťažkosti a v lete to bývajú práve tie odpadávania, dodržávanie pitného režimu, úrazy hlavy a podobné záležitosti. Keď napríklad namrzne, tak máme fur nejaké zlomeniny a podobné veci, čiže od toho počasia veľmi a tiež aj od mesiaca. Budete sa mi možno smiať, ale áno, keď je spln, tak ľudia majú často problémy s tlakom a viacej si volajú tú záchranku. Ja sa ti nesmejem. Dobre, dobre, stojím za tebou. A dobre. som sa chcel niečo opýtať, ale ja som pe za čo? Ja, ja nem, mám takú otázku. No, no. Podstate, jak sme sa rozprávali o týchto výjazdoch, o tom pošte výjazdov, možno by bola taká dobrá realita, lebo Poďme si to tak povedať, že keby bol niekto ja, neviem, že si myslím, že bol jak a podobný, tak majú nejakú predstavu o tom, že čo budú robiť. A teraz tá realita tých výjazdov, že čo to vlastne, akože za akými výjazdami sa ide. Že aké je tá realita, mm -hmm. lebo. Možno niekto, kto by chcel robiť záchranára a podobne, tak možno má nejakú predstavu o tom, že, fú, presne bude zbierať prsty po niekom alebo podobne, hej. A ja chápem, že človek chce ísť, ako keby... To zbírať je prsty? No, a, a, a možno aj áno, <laughs> robiť ale... Ako, urgent. Že, presne, je urgent. to tak ten, ten chtíč, že chceš ten život zachrániť. Trauma. A, a, tá, <laughs> a, tá, a tá realita toho vyjazdu môže byť úplne iná. To je veľmi dobrá otázka a veľmi často sa stretávame hlavne počas toho štúdia s tým, že vlastne no ja to viem z toho pohľadu tých denných študentov, aj tí denní študenti k nám chodia na tie praxe, čiže oni ten prvý rok, čo nastúpia na školu, tak si odkrútia v nemocnici, rôzne oddelenia, urgentné príjmy a tak ďalej a od druhého ročníka chodia na prax k nám priamo do výjazdu na záchranku. Tam už zistujú, že to nie je úplne asi také, ako to očakávali, že veľké masakre, dopravné nehody, otrhnuté ruky, nohy, všetko. Akože áno, stáva sa, stretávame sa samozrejme aj s tým ale väčšinou to bývajú žiaľ buď tie chronické veci, alebo to, že neurazte sa na mňa, ale že ľudia nevedia byť chorí. Úplne základné veci, že naozaj si volajú za kašel, za nejaký soplík alebo štipanie, Tu sme mali komara v uchu v noci hej, a podobné veci, takže nebol to konkrétne... nebol to konkrétne síce môj pacient, ale áno, že volá sa vlastne väčšinou buď za chronické veci alebo za veci, ktoré išli vyriešiť aj nejako inak. Ale niekedy to býva aj chronický stav, ktorý sa naťahuje veľmi dlho, nejako progreduje a zrovna tá interná medicína je tam taká, že... Není to iba o traume, aby to ľudia vnímali a nemysleli si, Není to iba o traume a o úrazoch a o trhnutých rukách, je to z veľkej časti aj o internej medicíne a treba sa venovať a vnímať aj vlastne tú internú časť toho, pretože tie veci so sebou súvisia v tom organizme a veľakrát sa dajú niektoré veci prehliadnuť, čiže riešime aj také veci, na ktorými sa treba zamyslieť a je to vyslovene tá interná medicína. Mm -hmm. Hmm, tak každý predsa vie, že keď je dlhodobo chorý a zavolá si sanitku, tak má prednostný akože príjem na pohotovosti, to presne tak funguje, ne? Mm -mm. Či vôbec? Vôbec, vôbec wow. nie. Wow, takže toto to som teraz úplne... Oh, big Ježiš. No. Strašný šok, strašná kauza. No, no. Áno, stretávame sa s tým veľmi často. Videla som to už na urgentnom príjme, keď som tam pracovala. A je to veľmi akože taký fenomén, že ľudia stále veria tomu, že keď si zavolajú sanitku, tak prednostne idú do dverí a je jedno, aký majú problém. Nefunguje to tak? Sklamem vás. Na urgentných príjmoch žiaľ funguje priorita podľa stavu pacienta a prioritu si určuje lekár. Čiže aj keď nás častokrát ľudia vidia, že ideme s tým pacientom priamo hneď donútra, tak je to z nejakého dôvodu. Nie je to z dôvodu toho, že si zavolal sanitku. Častokrát sa nám aj stávalo, keď som tam teda pracovala, že prišiel pacient, povedal, čo mu je, lebo tam funguje tiež taký filter, registrácia. Keď prijete na urgentný príjem, prijete na registráciu, poviete, čo vás trápi, podľa toho vás zaradia na ambulanciu, či na internú, na chirurgickú, na úrazovú, hej. Podľa toho, kam ten daný problém patrí. A podľa toho, podľa tej priority si vás potom ten lekár vlastne volá do tej ambulancie. Častokrát sa nám stalo, že keď ľudia museli dlho čakať, lebo áno, ten urgentný príjem je proste zahltený tým počtom ľudí, nestačí to, nefunguje to tak, ako by sme chceli, tak sa vyhražajú ľudia v tých dverách. Ja si zavolám sanitku a budem tam prvý. No, nebudeš. <laughs> nebudeš hold, tak to proste nefunguje, pokiaľ ten problém nie je taký kritický, že by ten pacient musel ísť okamžite hneď dovnútra, tak si počka a majú prednosť iní ľudia. Žiaľ je to tak. Takže jedine, že by, sa, že by si ten pacient tam rýchlo pred vami ten stav zhoršil. Hej? akože chcem poradiť. Tyrman no, neviem koľko. <laughs> <laughs> He hej. Uh, že, že akože, čo by teda mali robiť, tak zhoršiť ten svoj stav na toľko, aby sa dostali mm -hmm. typov hey, ak akože, do spír. Či, to je? presne. akože a hlavička, máš soplík, ak chce sa dostať rýchlo dovnútra, vnútra, podre žili. ok, <laughs> super. A, a, ešte jeden 1 tip, som sa, sa, tu bavilo o tom pití. Píte. Áno, Hej, to, to ma... je to, čo som chcel. Consumer to... advice. Pienoči. Toto je veľká inak, veľká, veľká, veľká vec, lebo ľudia aj za toto často nadávajú, že tí opity ľudia idú dnu, aby som to mohla vysvetliť, ako to vlastne funguje. Máme veľkú medzeru v systéme tým, že už nie sú záchytky, nefungujú mhm. tým pádom. Aj keď máme či už bezdomovcov, alebo nejakých opitých ľudí, ja v bode ako zachranár, keď za ním prídem, tak ho mám na starosti. Preberám za ňo plnú zodpovednosť. Čo znamená, že keď je niekto iba opitý, nič sa mu nestalo, nejako nekrváca, nemáš jeden úraz hlavy, alebo akože inak mu nič nie je. Ale ja tam prídem ako ošetrujúci zdravotnícky pracovník, tak za ňo automaticky preberám zodpovednosť a tým pádom nemám ho tam nechať. Proste on, ako náhle pod vplyvom drog alebo alkoholu, patrí ten pacient na ďalšie odsledovanie do nemocnice, lebo v tom stave nie je on schopný sám za seba normálne rozhodovať. A ešte k tomu, ak je tak opitý, že nevie chodiť, nevie fungovať, tak ja ho tam nemôžem len tak nechať na tej ulici. Takže zaberajú zbytočné miesto, sú medzi ostatnými pacientami, ktorí ten stav majú naozaj kritický, ale nemôžeme s tým nič urobiť, lebo je to proste medzera v systéme, ktorá žiaľ ešte nebola nejako inak vyriešená. Ako veľmi ťa vie takáto situácia nahnevať? Um... od je 1,50 pričom 10 je najviac a jedna je také, že v pohodičke. To je škála bolestí, <laughs> moja emočná bolesť v tomto. No? Uh, podľa toho, ako sa ten človek správa. Mňa, ja spolu, svoju prácu milujem, naozaj ma veľmi baví, veľmi ma náplňa a robím to, pretože to chcem robiť. A v bode, ako keď sa zavolá aj takýto pacient, tak každému sa stalo. Nebudeme sa tváriť, že to sa mi nestalo. Akože v živote som sa neprepila do bezvedomia, samozrejme, ale taktiež som len človek, takže samozrejme tiež sa mi to par že čaká, že to príde. <laughs> Nečakám, že to príde, ale viem, že ja som sa cítila biedne. Chvála Bohu, som mala vždycky pri sebe ľudí, ktorí mi pomohli a postarali sa o mňa. Nebolo treba záchranku volať, zase na to, ako zodpovedná som. Ale teda neviem ma to nahnevať, pokiaľ ten človek nie je agresívny, nevynadá nám, alebo teda nerobí naprieky, pretože žiaľ Bohu pri týchto chronických ľuďoch, ktorí toto robia pravidelne a pravidelne sa im volá, tak majú také skvosty ako močiť po sanitke alebo na nás plúde podobné záležitosti. Kvalitka. Hodnotím ako 12 10. Ja, za dnešný večer dávam 12 bodov To možno treba len peánom pred koškou Preto nemáme peány Dobre, ako to Mám skalpel teda... <laughs> tak ale to neviem, ako či neviem, či to pomôže presne, keď urobíš obriesku, že či to zastavíš. Každopádne, späť od týchto, od týchto tém. Uh... Mali sme byť slušní chlapci, už to kazí. Jak ste sa chytili? Nie, No, ja tam, hej, no presne, hej sa spustili. Pre, ja pre, ja pre, som, pre, ja pre, som pre. sa chcel veľmi opýtať, akože, veľmi otázku serióznu. Mm -hmm že asi teda takíto ľudia, ktorí sú pod vplyvom, alebo akkoľvek proste, keď má hocik do akúkoľvek bolest nemusí to byť nutne spojené s alkoholom, tak sú vedia byť nepríjemní. A ako pociťuješ to, že sú ľudia nepríjemní, a povedzme na kolegov, ktorí sú, ja neviem, 100 kilový chlapi versus tí uh, 65 kilová 60, nech ťa neurazím. 55. 55? Fú. U, si sa ukázal <sňujem> tréner. <sňujem> Matky. Okay. A, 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 a. Pohode, pohode. No, tak uh, že žienia, teda v tom prípade, keď 55. O, toto je veľmi Cítlivá téma, myslím si, že pre veľa žien, ktoré pracujú na záchranke. Um, tiež som bola taká, že. No, tak to začnem úplne od začiatku. Tých žien v tej záchranke máme každým rokom viac a viac. Viacero žien má záujem pracovať v tomto prostredí, viacero žien to chodí študovať. Problém je ten, že keď si predstavíte agresívneho pacienta, viete si predstaviť, že tam prídu dve také dievčatá ako ja. Nevylučuje sa Videl to. Videl som také filmy, kde prešli tak... Mysko? <laughs> si si stíle to bolo film. Nebolo pre, to bolo predospelý nee, film. Ne, toto nepochopil každý, hej, že, ale, ale mne sa to ľúbi. Ty, dobre. ty, si... No. Uh... <laughs> to môže byť aj útržbár. E, <laughs> to áno, to je jedno, jedno. čo, čokoľvek proste. Pom, čiky, pom, pom, čiky, pom. Dobre, dobre, späť seriózne. Pardon, pozor, že som sa opustil. Pohodička. <laughs> Počkaj, ja chvíľku, teraz sa musím sústrediť na to, čo som ti vlastne chcel povedať. Dajme tomuto podcastu opäť úroveň. No. <traineri> Mech <My> podcast <potazk traineri> Že ktoré... Ale vyhoďte Viktora tým pádom. No, ty si jediný, čo to nestihol teraz dole. <traineri> On tu inak drží úroveň. No, si... presne, presne. <traineri> no každopádne, ak tam prídu dve také žienatá ako ja, tak dá sa to, pokiaľ je to samozrejme, že nejaký normálny pacient, normálne funguje, normálne je spolupracujúci. Pokiaľ ide o agresívneho pacienta, vieme to dopredu tak sa mi posielajú aj policajtov. Čiže je v podstate zodpovedné z našej stránky nikam sa nehrnúť po hlave, počkať na tú policiu a potom s policajtami vstupovať na to miesto zásahu. Snažíme sa to robiť tak v tej o, záchranke, že sú kombinované tie dvojice, aby sa nestalo, že tie dve dievčata budú spolu. Žiaľ, niekedy tie služby inak nevychádzajú, stáva sa to, pokiaľ teda jedna z tých žien je aj vodička, že šoferuje tú sanitku, tak o, vieme sa dať aj takto do dvojčiek. Ale z môjho osobného pohľadu, viem, že veľa, že by som no možno nesúhlasilo, môj osobný pohľad je taký, že to není dobré. Ja to vnímam tak, je aj veľa mužov a hlavne tých starších záchranárov, ktorí to robia už dlho, dlhé roky, kedy si neboli ženy v záchranke. Proste nefungovalo to tak, všetci museli šoferovať, nebolo to tak, ako to je dneska. Ja napríklad nešoferujem sanitku, ja vyslovene robím iba tú prácu toho záchranára, čiže píšem tú zdravotníckú dokumentáciu, vyšetrujem tých pacientov a tak ďalej. No a Uh, neviem si to úplne predstaviť. Neviem si predstaviť 150-kilového pacienta nakladať dve baby na tie nositka. Ja uznávam a rozumiem tomu, že veľa mužov je napríklad tak nastavených a propo, že tie ženy v tej záchranke nemajú čo robiť. S týmto by som sa ja hádala a byla, nesúhlasím s tým úplne, lebo máme aj my svoje výhody. Hlavne pri deťoch, alebo pokiaľ je nejaké sexuálne násilie na ženách, tak väčšinou nás tie ženy sa menej boja. Čože aj napríklad pri tom alkohole mňa tí muži väčšinou pod tým vplyvom, čo sa čudujem, posluchnú radšej, ako keď im niečo povie číslo telefóne. kolega. To sa mi stáva celkom často. Ahoj. Je to veľmi nepríjemné. Ale teda akože áno, máme aj my tamto svoje využitie. Zároveň si myslím, že tie ženy si vedia aj tak inak všímať ten priestor okolo seba. Že tak inak to vnímame, ako tí muži niekedy. A vieme si všímať aj na tých pacientoch veci inak. Ale samozrejme, že rozumiem aj tomu, že keď ten chlap proste nechce tú ženu do tej dvojičky a nechce s ňou pracovať, úplne to tolerujem, úplne tomu rozumiem, pretože keď sa nad tým zamyslíme tak globálne, tak aj ten chlap cíti takú inú zodpovednosť, keď ide do toho výjazdu s tou ženou. Naozaj, keď sa niečo zomelie, tak on sa tam primárne postaví a naozaj on je tam primárne na to, aby to riešil. Ja som napríklad žiaľ ten typ, že ja do toho skočím tiež. Ja nenechám, aby mi tam niekto proste otlkal kolegu, alebo keď sa niečo proste zomelie, tak ja do toho skočím tiež. Ale áno, rozumiem tomu, že on si uvedomuje toto riziko viacej a tiež to bremeno. Akože to znášanie tých pacientov, manipulácia s tým pacientom, vnímajú to tí muži, že my sme slabšie. Vždycky pomôžeme, snažíme sa, ale sme slabšie. Je to tam cítiteľné proste, čiže... Keď sú dve tie baby, je to ťažké, ale nie je to neurobiteľné, nesplniteľné, ale teda snažíme sa tomu vyhnúť. A tie posadky sa snažíme mať vždy kombinované. Oh, oh. Ja mám skú, zo skúseností, že keď bol povedzme, nejaký extrémne obezný pacient veľmi ťažký, a boli tam aj dvaja chlapi, tak dvaja ho nevedeli zniesť, tak sa aj tak zavolali, povedzme, hasiči s plachtou alebo s niečím proste ako výpomoc na toto. Vždy? vždy, v tom momente, a vždy to je keď jedno. je to, prepáčte, skáčem do reči, vždy, keď je to vlastne takto, že máme nadrozmerného pacienta, presne. Ale zase, aby som nediskriminovala ženy úplne, tak sú muži na záchranke, ktorí sú menší a slabší ako ja, máme aj takých. Alebo sú to takí, ktorí majú chronické zdravotné problémy, či už s chrbticou, alebo proste iné záležitosti, že niekedy áno, nehovorím, že som teda najsilnejší človek na tomto svete pod slnkom, ale najdu sa aj taký, že naozaj ja znesem viacej. Ale presne máme vždycky k dispozícii, že vieme si zavolať na to operačné stredisko, vedie nám buď poslať inú posadku, ktorá nám pomôže s tým, alebo keď to naozaj nadrozmerný obrovský pacient z krajnej, naozaj v krajnej situácii nám vedie poslať aj tých hasičov, alebo nám pošlu mestských policajtov, obvodných policajtov, už to vždycky nejako zmenežujeme. Takže dá sa to. Pri tých nad, nad, nadrozmernom kargu a ma napadlo teraz, som len počul a chcel by som si to potvrdiť. Potom sa oni berú dozo na rengen, ak je treba toto som ešte nezažila. Ja, ja, som, to len, prazdu, ja, som, to len, reálne počul, že mal kamarát, čo robil tiež na zahranke tu v Bratislave, uh -huh. tak v podstate mali tak nadrozmerné, nadrozmerného pána, že ich odmietli prijať na rentgen a museli ísť na zo, naozaj do zoo. Wow, naša, to teda zoma naša zoma Naša zoma áno. Wow. Tak ten pán si veľa cvičil, šok. ne? veľký chrbát, víš. Nemé, či, neviem, či, neviem, nemá nejakých 220 alebo 230 kg. Máme aj taký, áno. To to, čo ťa zaujíma, Ale... že naša zooma Rengen, videli ste Bratislavskú zoologickú pre Boha, však tam žije v vo vypustenom bazéne medveď, vieš, proste betónom. <laughs> no ono, akože keď už je pri tejto téme, tak dám takú súku, že ja som chodil na strednú školu na veterínu a odtiaľ som išla na výšku na zdravotnícku, čiže viem, ako funguje tá bratislavská zá, preto je to pre mňa ako, že ja vás nechcem urážať, Ale to je to, pre mňa šok, pardon, ale je to pre mňa šok, že bratislavská zá má rengen. A ak, ešte, ak sú aj ochotní príjmať akože ľudských pacientov. Dobre, máme, wow, uh, wow. dobre máme perfektnú príležitosť. Pracovníci Bratislavskej zoo alebo ktokoľvek, kto sa pohybuje okolo tohto, napíšte nám prosím vás dole dokumentu, ako to je s tým rengenom a či tam bol ten pán, ktorý tak veľa cvičil, že mal tak obrovský chrbát. OK, ďakujeme pekne. Ale akože skôr by som to brala na to CT a nie na rengen. Však rengen asi vieme ešte nejako ponastavovať. Možno to ale... bolo aj CT. Ja lebo do CT je to je taký uší vchod tam. Tunel? Neviem. No. Možno to na nadspať. Neviem. Možno to bolo aj CT. Ja si nechám poradiť. Ne, netuším. Ne, nepočula som tento príbeh. Zaujímavá ma odpoveď rovnako ako teba. Však myslím, že tu posedia aj Ivan jedného dňa. No, no ale, ale, ale... Ja by som premostil už... Musím poznať, uh, ho... čo najrychlejšie, lebo ja som teraz zvedavý. Že... No, hola si, hola <laughs> si, uh, hovorila si o tom, že... Uh, povedala si takú vetu, že... No, v prípade, že je ten, ten mužský kolega teraz s tebou v, v tom výjazde a niečo sa zomelie. Takúto, takúto vetu si povedala a ja som sa nad tým pozastavil. A ja sa chcem teda opýtať, že... Či, či, robíš nejaké aktivity mimo práce, ktoré by ťa dokázali podporiť a ako tu my hovoríme aj k tomu fitnessu, multiplikovať tie schopnosti tam a že či je niečo, čo dokážeš zachránanom odporučiť a či je niečo proste esenciálne, čomu sa treba aj mimo tej práce venovať, aby ťa to podporilo v tej práci. No, uh... Keď sme my vo výjazde a stane sa niečo také, že sa niečo zomelie, väčšinou to je pri tých agresívnych pacientoch alebo u pacientov, ktorí sú pod vplyvom nejakého alkoholu alebo drog, sú častokrát agresívni, neštitia sa nás byť, hádzať po nás rôzne predmety a tak ďalej, akože áno, stáva sa to. Čo môžu záchranári pre seba urobiť, e, existuje, viem, že to existuje, ja to nemám, ale viem, že existuje sebaobrana pre zdravotníckych pracovníkov, viem, že je to nejaký kurz, ktorý si vedia urobiť, dostanú z toho nejaký papier výstupný, teda že to absolvovali ale neviem, či by to úplne právne obstálo. My na toto nie sme. Ja som, môžem sa brániť, ale nemôžem tomu človeku nejakým spôsobom ubližiť. A čo fitness? Fitness vám určite odporúčam, keď máte radi svoje kríže, choďte, cvičte, posilujte, robíte to pre seba aj pre svojich pacientov. Naozaj proste tá fyzická zdatnosť tam je veľmi dôležitá, lebo záchranári tým, že máme taký zdravotný, aj, teda zdravotný, taký životný štýl, aký máme, nespávame poriadne, nejeme pravidelne, nemáme obedové prestávky a tak ďalej, že stále sme v nepretržitej prevádzke, tak naozaj čo môžeme pre seba urobiť je zdravo, zdravovať sa stravo stravovať sa zdravo, starať sa o seba a chodiť cvičiť vo voľnom čase, lebo naozaj to veľmi pomôže potom. Či už pri tom zdvíhaní, manipulácii, pri hocičom. Preto len ani tie veci, ktoré my máme v tej sanitke, ten defibrilátor aj s tou brašňou, s umelou plúcnou ventiláciou, tieto veci, keď máte niekde bežať, že nefunguje výťah na 10. poschodie, lebo tam máte resuscitáciu, tak tú kondičku treba, aby sme sa tam dostali čo najrychlejšie. Takže. Super, chcel som, aby si nám zaambasado, zaambasadorovala uh, za záchranárov v tomto, lebo my to tu nemôžeme hovoriť, lebo ty si záchranárka, my sme iba retardní. Zachránari, cvičte, cvičte. <laughs> super, super. Solid. Uh, ja som, ja som, teraz mi tak vyplávajú otázky, uh, tak keď už si povedal, že vo voľnom čase, tak čo ty robíš vo voľnom čase ako nejakú dekompresiu po tejto práci náročnej? Že čo ťa, čo ťa akože dospávam, vieš, alebo zdravo sa stravujem. <laughs> tak, uh, okrem tohoto teda trávim svoj čas hlavne s rodinou, lebo naozaj toho času není veľa. A chcela by som to aj tak povedať, lebo povedala mi teraz jedna kamarátka, že to niekde čítala, naozaj je to veľmi pekné. Ani jeden z tvojich pacientov, ani jeden z ľudí, ktorému si kedy pomohol, si ťa nebude pamätať, ale to, keď si vymeškal niekoho na rodininy, alebo nejaké sviatky, alebo niečo, keď si ty nebol doma, tak tvoja rodina si to pamätať bude. A to je to, s čím treba rátať pri tejto práci. Hol je to tak, obetujeme to. A tí ľudia si to malo kedy uvedomujú, takže to je tiež také, že na zamyslenie niekedy. Lebo teraz naozaj ktorí nám... ľudia? Tá rodina alebo tí pacienti? <laughs> tí pacienti. Alebo tí záchranári teraz. Tí pacienti. Okay. Myslím, že my si to uvedomujeme veľmi. Uh -huh, uh -huh. Častokrát tie rodiny si myslia naše, že na to nemyslíme a že je nám to jedno a že žijeme iba tou prácou, ale není to tak. Naozaj nás to z veľkej časti mrzí, lebo my si vieme tie služby niekedy pomeniť, vieme si nahlásiť dopredu, kedy chceme, nechceme pracovať, ale keď nám do toho niečo vojde, že si niekto naposlednú, my si to musíme plánovať mesiac dopredu. A keď si to niekto zmyslí vlastne potom, tak už to není úplne ľahko zorganizovateľné a nie vždy za vás má kto tú službu zobrať, takže není to úplne jednoduché v tomto. Ale teda ten môj voľný čas, snažím sa venovať turistike, zvieratkám, keďže mám rada veľmi zvieratá, aj som teda spomínala, že som to študovala na strednej škole, tak ja sa venujem chovu exotických zvierat. Chodím zlaňovať sem tam s vami, alebo teda venujem sa týmto športovým aktivitám, hlavne to fitko, nejaký beh a tak. Cool, pekné. Aktívny okay. životný štýl aj pomimo práce. To je super zásadné. Nejaká knižka? Milujem čítanie a čítam veľmi, veľmi, veľmi veľa. Čo si čítala naposledy? Alebo čo čítaš teraz? to sa asi by som to nemala toto povedať. <síňer> to je? mám dávno výšku, prečítané. <síňer> Ale áno, žáner je dosť podobný. rady vtáka losku táka, vlastne, zahradnícke nejaké veci, že to sa hambím povedať. Dobre, dobre, uh, Dobre, premostíme, nemusím sa o tom rozprávať. To niekedy... Ale nie, akože venujem sa aj, vždycky väčšinou čítam, že dve knihy sú bežne naraz. Jedna je vždycky o nejakej problematike alebo o nejakej téme, o ktorej nič neviem a snažím sa vzdelať v tej oblasti a naučiť sa niečo nové. A druhá je potom voľnočasová literatúra, ktorú nebudem menovať, pri ktorej naozaj, že oddychujem, keď prídem z práce. Väčšinou je to také fantázie, akože aby ste si nemysleli, že sa to úplne prasa, hej, tak nie. Ja som teraz taký, že, proste, že keby som čítal erotickú literatúru, tak to je z tej kategórie, že v to, tom sa chcem dozdielať, lebo to nič neviem. <laughs> <laughs> Takže to, že, teraz som sa stratil, čo by to mohlo byť. A, a, že je to fantázia, že to si vôbec nepomohla. Ale dobre, ne, akože to sú, to sú, chápem, je to Daniel Stylova ranč. Proste všetci poznáme Dajme Daniel Stylovu, Perfektné. Perfektné. Dobre, tiež si spomínala, um, že keď teda príde akože do tú jeho zmyslu, že máš pacienta, ktorý je nejakým spôsobom agresívny, tak si máte možnosť zavolať policiu. Akým spôsobom alebo na akej úrovni funguje táto spolupráca s policajným zborom? Alebo ako ju ty vnímaš ako záchranárka? Lebo viem, že si bola teda účastná aj na viacerých cvičeniach, kde teda išlo o nejaký, jak hm, by som to mal, cvičenie všeobecné pre IZS. Či by si nám vedela o tom porozprávať niečo? Um, máme tieto cvičenia, poskytuje ich vlastne aj priamo naša štátna záchranka, že robia sa, ale venujem sa tomu aj tak inak. A je to veľmi dôležité. Myslím si, že by sa to malo robiť viac, pretože častokrát sa stáva, či už na tých cvičeniach, alebo priamo potom v tom výjazde vidíme, že nekorešponduje nám to úplne, pretože všetci vieme, ako funguje náš systém, ale nevidíme do toho, ako funguje ten druhý. Viem, že už sme na ceste k zmenám, naozaj tomu držím palce a dúfam, že sa to naozaj zmení a polepší sa toto. Ale ja si myslím, že čo sa týka toho integrovaného záchranného systému, či už sú to, že vojaci, policajti alebo hasiči, myslím si, že vzťahy medzi sebou máme veľmi dobré. Nikdy sa mi nestalo, že by mi niečo odmietli, tí chalani urobiť alebo pomôcť, alebo aj babi, však sú tam aj babi, medzi hasičmi nie, medzi policajtami áno. Naozaj tá práca s nimi je výborná, naozaj sú ochotní, vždy sa snažia pomôcť, či už sú to tie bremená, alebo je to naozaj tá ochrana nás, pri tom pacientovi, ktorý teda je nezvládnutelný, tak naozaj tá práca funguje za mňa veľmi dobre, ale áno, sú tam medzery. Ide to hlavne na tých cvičeniach, keď sú to udalosti s hromadným postihnutím osob, kde teda máme tých pacientov viacej, každý si rieši to svoje a troška mi tam chýba taká tá súdržnosť, ale pracujeme na tom, cvičí sa to, čiže ja verím, že sa dostaneme k nejakým lepším výsledkom. Ako... Teda Viem, že vieš, čo je TCCC, to je tá medicína, s ktorou sami motáme. Ako ty vidíš integráciu TCCC v tomto, čo robíš teraz? Vedia o tom ľudia, nevedia takéto presne, čo furt hovorím, že niekedy aj záchanári sa štítia dávať turniket, lebo sa boja, že niekomu s tým ubližia. Či to ešte stále prevláda pre takéto, alebo práve naopak, že ten uh, vietor fúka aj z tejto strany a tí ľudia proste sa dovzdelávajú aj v tejto medicíne, povedzme, bojovej, nazvime to. Mm a používajú tie pomôcky alebo nepomúžívajú. Povedzme napríklad pri takýchto maskal, teda kde máš viacero poranených, kde tá rýchlosť nie je naozaj dôležitá. Vieš čo, myslím si, že možno to bolo v minulosti inak, ale za tie dva roky, čo ja som v tom výjazde, tak vidím, že je tam naozaj veľmi mladý ten kolektív tých záchranárov. Sú tam samozrejme aj starší, ale tí starší sa neštítia učiť nové veci. Sú, samozrejme všade sú výnimky, áno. Ale Vidím tam aj medzery, že by sme to mohli robiť lepšie, ale myslím si, že naozaj veľa tých mladých ľudí vníma teraz tie možnosti. Sú naozaj rôzne kurzy, ako sú tie ALSK alebo uh, PHTLS, to sú vlastne pre tých traumatických pacientov, KPRky a tak ďalej, že sú to rôzne kurzy, ktoré si vieme urobiť. Samozrejme, že si to musíme platiť sami a to už motivuje tých ľudí troška menej, ale vnímajú to, vidia tie možnosti, vidia to, že tí ľudia sa tomu venujú, takže myslím, že ich to motivuje dosť týmto spôsobom. Ja som sa nestretla s tým, že by som mala kolegu, ktorý by sa štítil toho použiť turniket, alebo urobiť niečo navyše, či už ho to napadne samého, alebo keď mu som to povedala ja, že poďme urobiť toto, nemal s tým problém. Takže myslím si, že ideme dobrým smerom, ale sú veci, ktoré by sme sa mali z tej taktickej medicíny, myslím si ja, naučiť viacej. Mali by sme ich viacej aplikovať do praxe, ale zatiaľ sa to nedieje. Myslíš teraz po tej medicínskej stránke, alebo povedzme, ak sa deje nejaká krízová situácia a je taký ten, jak by som to nazval, základ toho celého, takéto situačné povedomie a to, že proste ľudia myslia na ten svoj perimeter bezpečný a takéto. Ale... Čo ja vnímam ako veľký problém zo svojho pohľadu, je, že nás vždycky učili a vždy nám opakovali, že myslíte primárne na svoju bezpečnosť. Ale to bolo jediné, čo vám kto kedy povedal. Uh -huh. Nikto vám nepovedal, že dojdeš na adresu k pacientovi, tak si všimni najprv, čo je okolo. Či tam má nôž, či tam má zbranie, či tam má tieto veci. Neupozorňuje sa na to tak, ako by sa na to upozorňovať malo, lebo čo si málo kto uvedomuje, je, že my nevieme nikdy, do čoho ideme. Mne sa môže hoci kedy stať, že mne niekto zavolá na operačné stredisko, nahlasí si teda, že dobrý deň, boli ma brucho, boli ma druhý deň, zvracal som, dojdete mi pomôcť. My tam prídeme a tá situácia môže byť úplne iná, pretože ľudia klamú. Oh. A teraz, oh, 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 oh. a teraz, keď sa naozaj niekto urobiť niečo zlé a ja tam prídem a bude ma tam niekto čakať s nožom v ruke, tak ma rovno bodne v tých dverách. Hej? Mm. A nikto s tým nič neurobí, policajt to tam nikto nepošle, no proste to schytám a potom už na niekto zavolá. Hej? Čiže Nevieme, do čoho ideme a je pre nás dôležité pre tých záchranárov vždy myslieť na tú bezpečnosť, ale si to tak inak vysvetliť. A myslím, že sa na to úplne až tak nedbá, ako by sa malo. Mm -hmm. A čo som tým chcela povedať? Už, ja to nechcem už zľahčovať, ale to je tyr 1, masový vrah typ. <laughs> <že to> si <laughs> si zavolaj. zavolaj si, že ťa boli brucho druhý deň. <laughs> Hej, no? No, akože není to bezpečné a myslím si, že toto by sa malo tak viacej medzi tými záchranármi pretriasať. Stalo sa ti niekedy, že už si ta prišla na adresu, privítala ťa babička, deduško, vošli ste vnútra, zavrlo dvere a zamkla, že aha, tak, vítajte. A budeš takéto choré. Máte nejaké perníky. <laughs> no. ľudia, často už to neberieme, akože okay. tak strašne rozitánsky. Ale áno, vždycky, minimálne teda ja s mojím kolegom, s ktorým pracujem, sme takí, že si na to dávame pozor ja približím príbeh, odkedy si na to dávam pozor ja. Boli sme tiež v takej bezdomoveckej chalúbke železničnej, kde bola úplná tma, bola tam iba piecka. Boli sme tam v zime, tiež si pani zavolala, že má bolesti na hrudníku. A ja som si nevšimla, že tam leží puška na posteli vedľa nej, lebo tam bola tma. A tam bola na proste originál puška na tej posteli. Hej ten pán, čo tú pušku vlastnil, už sedí, akože aby som to tu zľahčila vysvetlila. a ja som si ešte hovoril, aký Tier citizen, že pripravený má zbraň, super. Hej. Ale no presne to bolo tak, že kolega hneď, že ideme von, ideme von, že pani, že poďte, prejete si do sanitky, vyšetríme vás sanitke. A ja že, že pôjde však čo, že nie, ideme von. Shit, vieš, a on že, si to všimol, že? On si to všimol, hej. Okay, super, a super. od tohoto bodu si ja dávam veľký pozor vždycky, kde som, vždycky myslím na to, kade môžem čo najrychlejšie utiecť, keď sa hoci čo stane a obzerám si naozaj, ja viem, že to je také blbé, že prídete za pacientom, je tam niečo niečoho boli, ale ja si naozaj dám tie 3 sekundy, pozriem sa okolo, čo všetko ma môže zabiť a potom idem riešiť, čo sa tomu pacientovi deje. Lebo mŕtvý záchranár je na hovno záchranár. Ten už nepomôže nikomu. Tier 1 nevieme opäť koľko. <laughs> to je veľmi dobrý typ. To by som akože mŕtvý Doplňte čo treba, Presne. je na hovno doplňte, čo treba. O alebo nepomôžete nikomu, hej, Takže Ale to tak dobre. je fakt, že myslíte na svoju bezpečnosť primárne, lebo naozaj keď sa vy zraníte alebo sa vám niečo stane, tak už nepomôžete nikomu. Hej, sista. Mm -hmm. ale dobre, jeden uh, ťah je dobrý. A, OK, áno, ten je v pohode, dobre, len aj, si to nechajme <laughs> takto. Dobre, uh, tak keby si nám mohla nejakým spôsobom približiť, teda akoby mal vyzerať ideálny pacient v zmysle tom, že čo by si mal teda ten pacient, alebo čo by to pacientovi malo prejsť hlavou predtým, ako si rozmyslí, že dobre, tak fakt už by som mal zvolať záchranku a že teda sú to zastavené vetry alebo volačalo, že fakt nejaký problém. Aby sme teda povedzme v duchu toho, že nechceme zaťažovať uh, ten systém celkovo, a našli taký ten správny balans. Lebo sú ľudia potom, ktorí sú akože volajú hocikedy a potom naopak sú to ľudia, ktorí otáľajú s tým, až kým není neskoro lebo sú slušne vychovaní, alebo sa boja a zavolať si, alebo niečo. A potom vlastne, keď prídu, a to si vyslúbila, že mi ešte vysvetlí, že pohotovosť versus urgentný príjem. Ideme na to. ale teda, čo chcem povedať, je, že mne sa to stalo viackrát, že som prišiel s takým istým problémom náučné, očné, pohotovosť. A raz som teda akože prišiel tam, že potrebujem pomôcť. A oni, že no však, ale to ste si ešte mali akož vyplachnúť a kvapky a tak, a neviem, že čo, čo tu robíte, že to je jednoduché. Tak na druhý krát som tam išiel, vy, napr. som si to vyplachoval, dával som si kvapky, neviem čo, ale aj tak to nepomôže, tak som tam išiel že, a povedal mi, že to ste tu mali byť hneď, čo to robíte doma, vieš, že, že, vlastne tak neviem, tak možno mi vieš poradiť ty, že, že, kedy a ako. No vždy záleží od lekára alebo na človeka, na ktorého natrafíš, proste vždycky je to tak, nebudeme sa tváriť, že to tak nie je. Ale čo by som teda chcela približiť a vysvetliť, je celé to fungovanie toho systému. Čiže áno, stáva sa, už sme si to povedali, že teda chodíme na výjazdy, ktoré nie sú úplne indikované pre záchrannú zdravotnú službu. Vždycky to riešime tak, že sa snažíme tých pacientov poučiť, vysvetliť im, ak to na tú záchrannú zdravotnú službu nebolo, aké sú alternatívy, vysvetliť im to fungovanie toho systému. Približila by som to teda takým, že urgentný príjem nie je pohotovosť. Pohotovosť, <laughs> wow, pohotovosť uh, všade určite nejaká funguje, u nás v Bratislave ich máme niekoľko, Pohotovosť je limitovaná teda časom, není ako urgentný príjem 24-7 k dispozícii ako záchranka. Má teda nejaké otváracie hodiny, nazvem to tak, hej. Sú tam nejaké mantinely. Na pohotovosť patria veci, s ktorými si neviete poradiť. Najčastejšie, čo sa stáva, je to, že teda ľudia nevedia byť chorí a teraz dostanú nejakú chrípku alebo čokoľvek a nemajú tu obvodného lekára. Obvodného lekára majú v mieste trvalého bydliska, keď tu nám majú prechodné bydlisko, nevedia, čo majú robiť, buď si zavolajú záchranku alebo idú na urgent, lebo si myslia, že urgent a pohotovosť je to isté. Keď príjete na pohotovosť, lekár vás vyšetrí, chodíte na pohotovosť s problémami, s ťažkosťami, ktoré nie sú pre vás ohrozujúce. To znamená, že máme nejaké teploty, Máme nejaký kašel, alebo nejakú bolesť brucha, proste nejaké takéto veci, nechajte sa na tej pohotovosti vyšetriť, tam vám lekár buď predpíše lieky, alebo vás potom následne s tým výsledkom, s tým, čo si myslí, pošle na dovyšetrenie na urgentný príjem, ak to zhodnotí, že je to naozaj kritické. Na, áno? Doplňujúca otázka, je tam nejaký časový neviem, aspekt, že, alebo je to jedno, že proste fakt ma akutne boli brucho 15 minút a neviem, čo s tým je, alebo dlhodobo dva týždne už mám nejakú, neviem, dalahnuté v uchu. Ve, že, kde, jak by si vyhodnotil, je to od, od, stupňa bolesti, alebo je to od času? Lebo toto sú presne, že ľudia, že po dvoch týždňoch si zavolám sanitku, lebo už je piatok a už sa nedostanem k svojej obvodnej, alebo niečo. Toto ľudia robia často, že majú nejaký problém, ktorý trvá niekoľko dní a potom, že mm cez víkend sa už nedostanem k doktorke, tak asi to budem riešiť dnes. Tak buď ide na ten urgentný príjem, alebo si zavolá tú sanitku a chce to riešiť presne v ten moment, alebo sú aj takí špecialisti, ktorí počkajú do 3. ráno. A o 3. ráno je ten čas, že teraz to ideme riešiť. Uh, prosím vás, myslite na to dopredu. Proste, keď viem, že mám niekoľko dní ťažkostí, tak skúsme ten piatok urobiť tak, že navštívim toho obvodného lekára, keď viem, že cez víkend sa tam nedostanem. Alebo teda, no dobre, keď chcete, tak si tú záchranku zavolajte, ale presne to je tak, že my tieto veci urgentne riešiť, chronické veci urgentne riešiť nevieme. Veľa ľudí má od nás očakávanie, že má nejaké ťažkosti, dajme tomu by to tie seknuté kríže, že často ich proste seká v krížoch, alebo majú nejaké bolesti a vedie, že sa im to ťahá dlhodobo, tak oni si na to zavolajú tú záchranku. My sa snažíme vždy pomôcť, ale častokrát my na to nemáme výbavu. My ako záchranná zdravotná služba a sa teda rozdeľujeme na posadky záchranárske, posadky s lekárom, hej, ale ani posadka so záchranárom, ani posadka s lekárom, keď k vám príde, vám nevie predpísať recept, že pojete do lekárne, vyberete si tieto lieky. To veľa ľudí si myslí, že však nemusíte ma brať do nemocnice, len mi predpíšte nejaké lieky, že ja si to vyberiem. Alebo iba e-recept. Áno. Bude. Nefunguje to tak, nevieme to robiť, na to slúži váš obvodný lekár, alebo teda pohotovosť, alebo urgentný príjem, alebo už čokoľvek. Kedy by sa tá záchranka mala volať, je teda z nášho pohľadu, keď ste naozaj buď v ohrození života, alebo ten stav sa nejako rapidne kriticky horší. Hej? Keď sú to fakt nepretržité hrozne, ja neviem, silné bolesti na hrudníku, alebo niečo, čo už naozaj neviete vydržať. Nám nerobí problém vás do tej nemocnice odviezť. Vždycky sa samozrejme snažíme to urobiť s tým najväčším pohodlým pacientom, alebo potom pri tých všetkých vyšetreniach, ktoré v tej nemocnici vy musíte prejsť, ste tam niekoľko hodín. To tak proste je. iba odbery, výsledky z odberu obyvou, štandardne hodina a pol až dve hodiny. Kým prebehnete rengenom, sonom, všetkými ostatnými výsledkami, popisy CT, popisy rengénov, všetky tieto veci, naozaj sa to nazbiera a dlho to trvá. Čiže my tie chronické veci nevieme liečiť, pretože na to my ani svoje lieky k dispozícii nemáme. To, čo my nosíme v tých brášniach a to, čo máme my ako výbavu, máme presne lieky na tie kritické stavy, ktoré sú na ohrozenie života. To znamená, že vy, keď si nás zavoláte, že kašlem druhý deň, a bolie ma z toho plúca, lebo asi mi to sada na plúca, možno bude mať o 3 dní zápal plúc, tak ja mu na to neviem dať nič, lebo ja to k dispozícii nemám. Vtedy on má ísť na tú pohotovosť alebo za svojim obvodným lekárom, aby ho vyšetril, aby mu tie lieky dal. Samozrejme, že v krízovej situácii môže ísť na ten urgentný príjem, ale tam si posadí, lebo všetko iné má proste prioritu. Pokiaľ je to životohrozujúci stav, všetko iné má prioritu. Čiže to není, že my sme pomáhať nechceli, ale nevieme, nemáme tu možnosť. Tak tak uh, uzavreli by sme vlastne to tak, že nechajte piatky opilcom na urgente. Hej, že, to si povedala, že... Ak nechcete že... ležať vedľa nich na tých posteliach, tak nechajte piatky opilcom. Hej. Party na urgente. Tak. <laughs> <laughs> žiaľ Bohu, áno. No. Okay. Cool. Chronické ťažkosti sú žiaľ také, že ja chápem, že sú nepríjemné, ale skúsme nad nimi premyšľať tak globálne, že keď viem, že ide ten víkend, tak skúsim ich vyriešiť v piatok. Keď sa pohorší, mm -hmm. tak riešime to samozrejme akutne, aktuálne, ale dá sa to urobiť aj inak. Dobre, mám ešte dve Máš? doplňujúce otázky. Uh -huh. prvá je, že teda ty toto všetko vysvetlíš tomu človekovi, za ktorým ste prišli. A už no tak ja som si to asi rozmyslel, sa mi už uľavilo, lebo nechceš prechádzať všetkými tými <laughs> procesmi a sonom a odbermi. Môžeš ho tam len tak nehať? On ti musí podpísať volačo, alebo že aký je tam postup? No, funguje to tak, že teda pacient má vždy na výber. Hej? Čiže keď si ma zavolá, dajme tomu, že z to tej bolesti brucha, my to vám rovno poviem, ako záchranári neradi nechávame bolesti brucha doma, lebo je to veľmi nevyspytateľné. Naozaj tam v tom bruchu môže byť hocičo. My máme veľmi obmedzené možnosti vyšetrenia pacientov. Väčšinou sú to základné prístroje, ako teda tie defibrilátory a tak. A potom jediné, čo máme, je na zdravý úsudok, ruky, oči a uši. Hej, nič iné tam ja neurobím. Čiže z toho pacienta viem vyšetriť, viem na základe tých jeho výsledkov, z tých vyšetrení, ktoré my sme urobili, niečo predpokladať, ale neviem to stanoviť ako finálnu diagnózu. Neviem si za tým stať proste. Kým to nemám toho pacienta s tými bolestiami brucha, na tom rengene, na tom sone, nemám tie odbery, neviem 100% povedať, či je v poriadku alebo nie. V takomto bode sa teda opýtam pacienta, či chce alebo nechce ísť do nemocnice. On s transportom do nemocnice súhlasiť musí. Čiže ak na to vyšetrenie chce ísť, my ho tam vezmeme. Ak na to vyšetrenie nechce ísť, musím ho poučiť o všetkých aspektoch, ktoré sa mu môžu stať, o všetkých možnostiach zhoršenia zdravotného stavu, čo všetko mu môže hroziť a tak. A môžem mu dať podpísať vlastne ten papier, kedy pacient ostáva doma na svoju vlastnú zodpovednosť. Čiže on stáva, podpisuje to, že ostáva na svoju vlastnú zodpovednosť doma a rozumie všetkým rizikám pokiaľ ja som si 100% istá, že ten pacient môže byť v ohrození života a aj tak s tým nesúhlasí, mám možnosť zavolať si na seba ešte posadku s lekárom a tento s ním môže prediskutovať a potom ostáva vlastne na triko toho lekára doma alebo ho teda odvezie ten lekár. Hej. Čo sa veľmi často stáva, je zrovna pri tých psychiatrických pacientoch, že ľudia si myslia, že keď je tam nejaký výkus správania, tí pacienti nedodržiavajú svoj nejaký režim, ale neohrozujú na živote ani na zdraví nikoho a sú svojprávni tí ľudia, keď mi povieš, že do tej nemocnice nejde, ja ho nemôžem nutiť. Opätovne môžem si skúsiť zavolať toho lekára, prediskutovať to s ním, on s tým pacientom a tak ďalej. Je to veľmi dlhý proces. Ja pacienta proti svojej vôli do nemocnice môžem brať iba v bode, pokiaľ ohrozuje na živote seba, ohrozuje na živote niekoho iného, alebo to prízná verbálne predo mnou, mám na to svedkov alebo pokiaľ má vyslovene od psychiatra alebo nejakého iného lekára papier na nutený transport. Je to normálne tlačivo, ktoré je overené podpísané lekárom, musíme ho dať k dispozícii ten rodinný príslušník alebo niekto, že áno, máme papier na to, že ten nutený transport môže byť vykonaný, tým pádom ma to právne obchádza. Ak sa rozhodnem pacienta, ktorý na živote ohrozuje seba alebo niekoho iného, niekomu sa vyhráža, je v ohrození života, je to naozaj kritické, na tento transport si musím volať policajtov. Policajti nás prevádzajú a v bode uh, odchádzajú až po tom, čo sa oni dohodnú s lekárom, ktorému ja toho pacienta odovzdám. Čiže nie je to také jednoduché, ako si ľudia často myslia. Alebo mi povedia, že on sa chce zabiť, tak teraz ho musíte zobrať do nemocnice. Ja som tam nebola, ja som to nevidela, ja som to nepočula. On, keď mi povie, že sa zabiť nechcel, a ten druhý si to vymyslel, tak dármo. Hej. Mm -hmm. Pokiaľ je ten pacient svojprávny a ja nerozhoduje o ňom niekto iný, tak ja s tým proste nepohnem. Mm -hmm. Dobre, a potom teda druhá otázka. Áno. A to je, že prídeš na, na adresu a pani už má zbalené kufre a všetko prichystaná. A <rý> to že, sa stáva pre, veľmi dobrý, A, a doberete ma do borov, lebo to je nová nemocnica. Uh -huh. Tam by som strašne chcela ísť si poležať. A výsku sa zastavíme cestou, ja potrebujem tento vankúšik. No, že oni si nevedia si samozrejme vybrať, že kam, kam uh -huh. pôjdu alebo tak. Tak to nám plnete trošku ozrejme. Je to tiež veľmi dobrá otázka a veľmi veľakrát sa nám stáva, že... Zase tie bolesti brúška, boli ma brúcho už štvrtý deň, naozaj to akutné, ten pacient vyzerá, že dobre, môžeme mať neviem, obličkovú koliku hoci, čo si vymyslíme. No dobre, dobre, tak máte to tam, že asi bolo dobre to vyšetriť, tak pôjdeme do tej nemocnice. Uhum, uhum, dobre, super. A kam? Na Vícky Tam ja nejdem. Nemôžete ma zobrať do borov, nemôžete ma zobrať na kraváre, nemôžete ma zobrať tam, žiaľ nemôžeme. My máme dané smerovanie. Smerovanie je teda od ulice, kde toho pacienta naberiem, kde sa dostáva do mojej starostlivosti a podľa typu ochorenia, že už je to neurologický problém, internistický, chirurgický, alebo je to nejaká trauma. Vyslovene máme proste smerovanie. Funguje smerovanie nemocnic preto, aby sa nestalo, že teraz všetci by išli do borov. No tak čo, tá nemocnica praskne? No nie. Takže preto to smerovanie funguje pre nás, ako pre záchranu zdravotnú službu, že teda podľa miesta, kde my toho pacienta dostávame, podľa druhu ochorenia a čo mu je, máme stanovené smerovanie, kde on na to vyšetrenie musí ísť. Môže to urobiť tak, že keď sa rozhodne, že chce ísť po vlastnej osi, môže si vybrať hociakú nemocnicu. Mali by ho ošetriť v hociakej. Ale teda s nami je to iba podľa toho smerovania, ktoré máme dané. Ani keď nás veľmi, veľmi, veľmi budete prosiť, tak sa s tým nedá nič urobiť, lebo v bode, ako prídem do tej nemocnice a toho pacienta idem odovzdať, tak mi ho lekár proste nepreberie lebo tam nepatrí ten pacient. Mm -hmm. Tak oni si tak predstavujú, že, že á, super dobrá nemocnica a zachránári príjemný, tak taký dobrý tripík, vieš, no. proste, že... Tak vieš, ja. tak si, tak si k party vagónom. No, <laughs> presne, presne, že... Čak že, ešte dobre, že... že bo, bo, som chcel aj povedať, že ani to nehovorme, nejakým spôsobom, ak sme to nepovedali náhodou, tak sa vyhnime, vyhnime sa obvodu ktorú Dominika robí, lebo budú všetci volať. Ja no. Viete, čo sa stane, ne? Motanica, ja som nad tým rozmýšľal, lebo my dávame väčšinou Instagramový handle do tohto, uh, do popisu. Čo spravíme, no? Tvoj, presne, tam dáme, a iba re, lebo dostanú ti to. Môžete ma tam kľudne označiť, pretože nikto nevie, kde pracujem ja sa nepriznám, takže pôjde. Výborné. Oh, ne, vlastne není záchranárka. sledovať by ťa ľudia... Ľudia... Oh, ľudia mali, a aby videli aj ten životný štýl okolo toho, lebo je tam toho dosť. Napríklad dneska si bola cvičiť, viem to. Bola som aj dneska aj včera. Takže pumpa dva dní po bomba. Presne tak. Že myslela som, že tam zomrem. Myslela som dneska na jogu a som sa teda trikrát rozmyslela po tom včerajšom tréningu. Chápem, chápem. Dobre. Dobre, povedali sme, si, povedali sme si, ako by teda mal vyzerať uh, pacient taký ideálny, že si rozmyslí aj si a tak ďalej. Ako vyzerá taký ten uh, ne, neideálny, že neviem, v rámci teda vykonúť tvoje služby ti robí zlé, prieči sa, zavadzajú ľudia, rodiny, príslušníci, to vám skús popísať, že keď teda takto to bolo dobré, hej, že aj si sa dohodla s pacientom a všetko v poriadku, aj si ho niekde doviezla, alebo teraz toto, že ako, by to, ako to vyzerá, keď to je zle. Pridáme čierny humor. O, ideálny pacient pre zachránku je ten, ktorý už na nás nehovorí. Hej. Čiže tam smerovanie je proste nejaké kritický zdravotný povedať, stav. povedať zdravý, hej, zdravý. No nie, však ľudia si nevolajú, keď to zdravý. nie? Damn, <laughs> no, živý, ne, živý. To. Áno, je živý, není mŕtvý, alebo keď je mrtvý, tak obživne, to je ideálny stav, áno veľmi pekné. Lebo inak nejde do nemocnice. Proste pokiaľ pacient umrie na adrese, tak tam už potom ide pohrebná služba a koroner. Čiže... Aj to je dobré inak spomenúť, že pokiaľ teda ideme na resuscitáciu a nie je úspešná, tak vlastne telo ostáva doma, my ho nikam neberieme, rieši sa to potom následne ďalej. Ale teda ideálny pacient teda je ten, čo nerozpráva a nevzdoruje výkonom. A teda neideálny pacient je taký, ktorý chronicky volá za hlúposti. Presne to, čo je pre nás Kedy zvyknú byť záchranári nervózni, hej, klasicky. Dobrý deň, čo sa vám deje? Mám teplotu. Koľko? 37,2. Takže dobre, poradím, toto, poradím. Toto nejako preklenieme, prenesieme sa cez to. A dali ste si niečo? Paralén? Niečo? Nie, však ja neviem, čo mi je. Čiže, čo by som vám chcela povedať všetkým je, že banálne veci, alebo teda klasické ochorenia, to, že ľudia nevedia byť chorí, naozaj zlyháva, že je úplne vo všetkom. Takže keď ste chorí, tak liečite symptómy. Mám teplotu, dám si paralen. vyležím to. Kašlem, dobre, kašlem produktívny kašel, alebo mám suchý kašel. Idem do lekárne, opýtam sa tie lekárničky a na to si kúpim lieky. Pokiaľ nezomieram, tak tá záchranka na to naozaj nie je. Nie je to preto, že by sme to nechceli robiť, nie je to preto, že by nás to nebavilo a že by sme mali potrebu byť hnusní, ale z 90% času sa nám stáva že presne keď my sme na takejto nejakej veci, čo nie je indikovaná pre záchrannú zdravotnú službu, tak rovno niekde pri nás sa stane niečo, napríklad tá resuscitácia, to je úplne výborný príklad, lebo to je zákon schválnosti. My keď sme na takejto nejakej adrese, tak presne niekde oproti našej stanici sa proste stane niečo, je tam treba tú sanitku rýchlo, je treba resuscitovať a ten dojazd je dlhý, lebo tam musia poslať niekoho iného. Mhm. Lebo sa to vyblokuje vlastne nejakou... nechcem povedať, že hlúposťou. Každé zhoršenie zdravotného stavu, keď sa ten človek proste necíti dobre, ja sa do toho neviem cítiť, iba to, čo mi on povie, chápem, že to je nepríjemné pre ňo, ale takto vyblokovať tú posádku, no nie je úplne ideálne. Rodinní príslušníci zavadzajúci. Áno, nejaké... zavadzajú, prepač. To som vám aj chcela povedať, že vlastne je úplne ideálne, keď vidíte zase sme pri tých ženách, hej, keď som tam napríklad ja s nejakým môjim kolegom a máte rodinného príslušníka, ktorý má 150 kilo, nechám byte sa opýtať pomôcť. Akože my sa snažíme tých ľudí do toho aj tak nejako... Um poprosiť ich, či by nám nemali problém pomôcť, nestáva sa nám, že by nechceli. Čiže je to vítané, či už pri tom znášaní tých pacientov, alebo tak, že naozaj vieme to oceniť, keď nám pomáhajú s tým. Ten chlap s tou puškou potom, kriem ťa, môžeš. <laughs> <laughs> hey, ale častokrát sa nám stáva aj, že snažia sa byť až tak strašne veľmi proaktívni, že nám zavadzajú tí ľudia manipulujú s našimi strojmi, s našimi vecami, ktoré teda, keď ich neviete ovládať, tak vám do ruky nepatria, lebo potom sa stáva presne to, že ešte vy k úrazu a nemáme jedného pacienta, ale mám dvoch zrazu, hej? lebo on si zlomí prsty, lebo si ich zakvačí do tej stoličky, do toho schodolezu alebo niečo podobné, takže vždy vítame to, keď sa nám niekto ponúkne, že nám chcú pomôcť, ale keď... Uh, nech sa nechajú usmerniť, nech sa netlačia zbytočne. Ja som napríklad zastanca aj toho, že keď máme nejakú resuscitáciu alebo niečo, tak pokiaľ to nerobí problém tým rodinným príslušníkom a chcú byť pri tom, tak ja ich tam osobne nechávam. Nech vidia ten proces, keď im to nevadí, tak cítia sa lepšie, keď vedia byť súčasťou toho. Viem, keď sme tam dvaja na to, zatiaľ, kým nepríde lekár, viem ich poprosiť o nejaké veci, že pamätajte si čas, kedy sme podali nejaké lieky, pamätajte si tento čas a tak ďalej, že vieme ich, aby sa cítili byť oni nejako užitoční, vedia častokrát aj pomôcť, hej, že je to fajn, lebo potom sa aj nestane, že majú pocit, že sme urobili naozaj všetko, čo sa dalo, lebo to vidia, sú toho súčasťou. Ak im to vadí, je to úplne v poriadku. Kľudne môžu odísť niekde vedľa, počujú to, vnímajú, čo sa deje. Samozrejme je to na nich, ale nie som apropos zastanca toho, že by sme ich mali všetkých posielať niekam preč. Určite, akože pokiaľ tam chcú byť, alebo je to aj tomu pacientovi príjemné, že teda je prívedomý, chce tam toho rodinného príslušníka, tak nech tam je, nech sú toho súčasťou tí ľudia. Ne, to, ale... to, môžem potvrdiť do skúsenosti. Teda uh, môj nebohý starý otec, presne moja mama bola pri tom, keď prebiehala resuscitácia a presne to takto opisovala, že zachránari sa snažili, volali, robili, neviem čo proste, že bol to nechcem povedať, že pozitívny zážitok, to je možno silné slovo, ale teda z toho najhoršieho to najlepšie si zobrala, takže Samozrejme. to úplne súhlasím. Lebo veľa je takých, že im to vadí, sú z toho nervózni, keď sa na to tí ľudia pozerajú. Myslím si, že tá ľudskosť je veľmi dôležitá aj pri tomto a je to naozaj, ja to vnímam ako veľké privilegium byť pri ľuďoch, keď sú zdraví, byť pri ľuďoch, keď sú chorí a naozaj je dôležité sa na to pozerať aj tými očami toho rodinného príslušníka, keď tam je pri tomto. A keď ste aj niekde vonku a vidíte, že sa niečo vonku deje a dajme tomu aj tá resuscitácia. Na začiatku sme tam väčšinou naozaj, že dvaja. Pokiaľ ste z Červeného kríža, alebo od policajného zboru, alebo ste dobre preškolení prvú pomoc a viete, že tam máte nejakého opodstatnenie, kľudne prídite k tej posadke, opýtajte sa. Viem robiť kompresie, môžem ti sláčať, chcete, alebo niečo čokoľvek, že ak to ja vidím, že to ten človek robí dobre, tak ja ho to nechám robiť, máme ruky navyše, čo je úplná paráda. Alebo pri tom znášaní tých pacientov, či už z nejakých budov, zo schodov a tak ďalej, že pokiaľ viete, že viete pomôcť alebo chcete pomôcť, kľudne sa opýtajte, je to vždycky super. Najhoršie, čo sa vám môže stať, povieme, že nie, netreba, ďakujeme. Takže naozaj to vieme aj my oceniť, lebo častokrát sa stane, že ľudia presne oblúkom obchádzajú alebo zavolajú, že tam sa niečo deje, my tam prídeme a ten volajúci tam už není alebo odíde presne, ruky, ruky nič. Nevidím, nepočujem, ano, nestalo sa to. Nevidím zlo, nepočujem zlo. Tak. A toto bola akože dve nádherné vložky. Jedna bola teda o tom, že, že o tých emóciách a o tej ľudskosti v záchranárstve, v náročnej práci, kde je akože to fyzické, psychické vypetie a nepretržitá služba. A druhé bolo vlastne to oslovenie vlastne ostatných ľudí, ktorí nemusia byť zúčastnení, alebo teda nemusia byť záchranármi. A ja by som sa rád vrátil k tej ľudskej stránke a ja, ja, ja rád akože sa, sa rýpem možno aj v konfliktných názoroch uh, myslíš si, alebo stretla si sa s tým, že túto konkrétnu vec, dala si príklad na tú resuscitáciu, poďme sa okolo nej točiť, tak ako si ty povedala, že si v pohode, keď sú tam tí ľudia, alebo ich zapojíš, uh, stretla si sa s tým, že iní zachránali s tým, nie sú v pohode a dokázali by to označiť ako neprofesionálne? Myslím si, že ako neprofesionálne nie, ale zá zákon schválnosti je vždy ten, že resuscitácia a podobné veci prebieha vždy v tom najhoršom možnom priestore. Vždy tam není miesto, vždycky sa tlačíme alebo čokoľvek. Takže viem si predstaviť, že by ich poslali preč, lebo nemáme miesto sa hýbať. Tí ľudia, keď tam panikujú, kričia, vrieskajú a my sa cez nich nepočujeme, samozrejme naša úloha je ich nejako usmerniť, ale nevždycky sa to dá, hej. Čiže je to také, že viem si to predstaviť, že pokiaľ ten človek tam chce byť, ale nezhľada to psychicky dobre a viacej tomu škodí tomu procesu a úspešnosti tej resuscitácie, tak si viem predstaviť, že z tohto hľadiska by ho niekto možno poslal preč. Uh -huh. Ale inak, inak asi nie. Myslím si, že sú s tým v pohode tí ľudia. Väčšinou my nemáme čas na to zaoberať sa týmito vecami. Ešte keď je to veľmi dôležité, je keď ide o bezpečnosť. Že nám hrozí, že nám môže vzniknúť viacero pacientov, vtedy eliminovať určite tých ľudí a poslať ich niekde preč alebo zavolať si policiu, niekoho aby boli tí ľudia pod dohľadom, aby sme sa vyhli tomu, že tam vznikne viacero takýchto vecí. A čo by som ešte chcela povedať, a podľa mňa je to dosť dôležité spomenúť, keď sa vám stane, napríklad úplný príklad, že máte doma ženu a dieťa, niečo sa stane. Mám. Pri, áno. Prídete domov a teraz zistíte, že žena leží na zemi, nejako sa nehybe. Tie deti, aj keď sú malé, naozaj sú veľmi vnímavé a vedia vám poskytnúť brutálne veľké množstvo informácií. Takže neberá to tak, že jo, detsko, teraz ho rýchlo odpracujeme preč, ale vníma to, že keď neviem, čo sa stalo, naozaj jediný ten svedok je to dieťa, tak sa so skúsiť nejako popýtať, aby ste sa čudovali, koľko sa od toho dieťaťa dozviete. Že nemusí to byť také, že nič neviem, lebo som prišiel a teraz žena ležala na zemi, bolo tu dieťa a nič som nezistil. Dieťičky, keď majú 3 roky, 4, 5 a nejaké základné veci a vedia povedať, tak sa viete dovtipiť potom aj. Mm -hmm. Čiže je to dosť taká vec, ktorú by podľa mňa mali ľudia vedieť, že pýtať sa a vnímať to prostredie aj to okolie a tie detičky to robia, takže aj tie vedia veľmi pomôcť. Super. To je Tyruan, zachradár typ. <laughs> ďalší. Children. Children, 1442. Uh, <laughs> no, no. Ďakujem. Uh, ja mám, keď si spomínala ľudskosť, možno to bude taká, že otázka, ktorá bude polarizovať, ale keď ideme teda ako ľudia, bežný populus na pohotovosť a príde tá sestra, ktorá tam robí ten filter. Není väčšinou úplne najpríjemnejšia, samozrejme čo s výnimkám. aký je tá tvoja skúsenosť s tým, že teda vy ako profesionáli, ale aké by trošku z iného fachu príjete do nemocničného zariadenia na tej sanitke, s čím sa stretávate vy? Akože akí sú tí ľudia tam potom na vás? Že jasné, jasné, kolega, Personál. kolega, no hej. Vždy je to iné, vždy je to o ľuďoch, vždycky to o ľuďoch bude a vždy aj bolo. Vždy máme, každý má nárok na svoje emócie, každý má nárok na to mať zlý deň, mať ťažký deň. Ja si stojím za tým, že to do práce ale nepatrí. Musíme to vedieť odlifrovať, takisto ako ja viem na jednej adrese riešiť kritického pacienta, ktorý mi možno umrie, tak keď dostanem druhého, tak tam proste zavriem dvere a idem za tým druhým pacientom, vysmiatá, usmiatá a proste riešim, čo sa stane. Hej, Musíme to vedieť nejako oddiferencovať, chápem. A ja mám niekedy, niekedy naozaj mi není zrovna do smiechu. Som unavená, niečo ma bolí a tak to, ďalej. To je napríklad dneska. Keď, viete si predstaviť Dominiku, keď má super deň, aká by bola super komunikatívna, zlatá milá? Ale teraz to, to je akože zlá Dominika. <laughs> <laughs> Nie, ale akože stretávame sa samozrejme s takými s takými ľuďmi. Tie nálady sú vždy také polarizovateľné aj od toho, koľko je tam ľudí, aké sú tam prípady a tak ďalej. Žiaľ, stretávame sa aj s tým, že nie všetci sú úplne fanúšikovia záchranárov, lebo záchranára, pacient sú najhorší a najväčšie nepriateľné nemocnice, samozrejme. Neseš robotu. Mm, presne tak. <laughs> Častokrát si ale neuvedomujú tí ľudia, aj tí lekári, ktorí tam pracujú, že my tiež nie sme z podmienok, ktoré sú ideálne. A keď mu poviem, že obleci tú bundu a chod tam ty a donesi toho pacienta ty sem, tak už potom sa začnú správať inak. Alebo keď tam donesem pacienta a on mi povie, že toto není indikované ani na záchranu zdravotnú službu, ani na ošetrenie v nemocnici a vy sa opýtate, že hej, tak mi tu na preberte to, toho, toho, pacienta a pošlite ho domov bez vyšetrenia, keď si ho tak zhodnotili. Lebo moje možnosti v tom teréne sú naozaj veľmi obmedzené a neviem to stanoviť na 100%. A pokiaľ ste si vy 100% neistí z týchto papierov a z tých vecí, ktoré som vám tu ja povedal, čo sme my vyšetrili, že ten pacient je 100% v poriadku a môže ísť domov, tak mu to choďte povedať. Ani jeden doktor to nikdy v živote neurobil neurobiť to proste, lebo si to nelajzne. Ne, nezobere si to na svedomie, ani na triko, že by takéto niečo urobil. Ja chápem, že sú otrávení, že sú unavení, tí lekári toho majú hrozne veľa. Naozaj ten systém nefunguje tak, ako by mal, aj tie sestričky sú unavené, všetci sme, ja tomu naozaj rozumiem, ale ak môžem mať naozaj takú pasívne-agresívnu súku, tak základný slušného správania by malo ovládať každý. A to je, že keď prídem a otvorím dvere, tak sa aspoň pozdravím, poviem dobrý deň, mám toto a toto aj. Tam. 4 tip, pozdrav sa aspoň nejaký ten základ akože ani pre nás to nie je jednoduché ani pre nás to nie je ideálne to, že ja o 3 ráno prídeme, niekomu donesiem robotu a ja som musela do toho auta nasadnúť toho pacienta s tou zlomenou nohou si po tých šiestich poschodiach zniesť do toho auta si ho doniesť a vyložiť ho ešte tam v tej nemocnici takže ani pre mňa to nebolo jednoduché čo je základ, robíme to pre tých ľudí nerobíme to pre seba Robíme to pre tých ľudí. Takže už keď sme si to vybrali, tak to prosím, robme pekne a robme to dobre a skúsme mať nejakú tú súdržnosť medzi sebou a nie znepríjemňovať si tie dni, ale skrášľovať si ich. Viete, aké je to pekné, keď ja niekde prídem a tá sestrička je tam taká, že moja obľúbená došla, dáš si čokoládu a začne tam do mňa pchať cukríky. To je úplne fantastické rozumiem, tiež malákajú na sladké aj no. tu. <laughs> Je to fantastické. To je super, to je veľmi pekné. Hej, pravidla slušného správania do každej rodiny. Hej. Takže to <laughs> je presne ja. to, čo by bolo ideálne. Mne ešte napadá, keďže sme takto akože v podcaste, ty 1. citizen, a ty si to v podstate už aj zodpovedala, túto otázku, čo teraz mám, ale... No však, tak Ak vieš, že... No tak pardon, ale... No teda poď. Akože, o, pri nejakom napríklad maskale alebo takomto niečom by bolo asi teda ideálne, aby aj bežný občan nečakal na toho záchranára, ale vedel reagovať na tú situáciu. A je to akože pre vás aj efektívnejšie, alebo neviem napríklad, že či, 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 či si môže potom ten človek zavádzať, a ty si asi pošleš do prudole, že tam sa odprac, kšakša. ale že či, či, je fakt dobré, akože fakt dobré aj z pohľadu teba ako profesionála, či je dobre to, aby ten bežný občan na takéto veci bol pripravený. Beriem z veľkého pohľadu, že áno, také asi masívne krvácanie a podobne by sa by bolo dobre vedieť zastaviť, hej, robiť nejaké cpr a asi s mŕtvicou a infarktom asi veľa neurobím, ale teda akože minimálne aspoň nejaké tie základy. O, toto je veľmi dobrá otázka a je veľmi dôležitá, ja som vám to chcela povedať dneska je veľmi dôležité, aby každý jeden z nás vedel poskytnúť aspoň nejaké základy tej prvej pomoci. Čo je pravidlom, je, že každá prvá pomoc je vždy lepšia ako žiadna. Sú to slova pána docenta Dobiaša, držím sa toho, naozaj to tak je. Každá prvá pomoc je lepšia ako žiadna. U nás žiaľ, viem ako to prebieha, nebudem sa tváriť, že nie, keď som chodila do autoškoly a robila som si kurz prvej pomoci tam. Viem, že to nebolo úplne ideálne, ale naozaj je to veľmi dôležité a myslím si, že každý jeden z nás by mal mať nejakú tú potrebu v sebe ovládať aspoň tie úplné základy. Obraním si to rovno, keď to nerobíte pre ostatných a nechcete vedieť pomôcť ostatným, alebo to nepokladáte za dôležité, robíte to pre seba, lebo keď vám sa niečo stane a ste stále v prívedomí, tak viete pomôcť primárne sami sebe, alebo keď máte presne deti doma, viete pomôcť deťom, vždycky sa stane, že to máte ako využiť proste. Nemusíte si platiť drahé kurzy v Červenom kríži, nie že tu robím teraz niekomu reklamy, alebo nerobím reklamy, keď chcete kľudne chodite do toho Červený kríž fasa, ale <laughs> proste nepotrebujete hneď nejaké, neviem, super drahé kurzy, ale myško uh, Miško Kubovčík napríklad na YouTube má milión videí aj pre úplných lajkov, pre detí, cez ktoré sa viete naučiť kopec veci. Nájdete to pod s krátkou Baštrnk. Áno. No. Je kopec kníh, ktoré keď dojete do Martinusu alebo do Pantare a vypýtate si, že chcem nejakú knihu o prvej pomoci, či už pán docent dobíjaš, alebo kopec iných ľudí proste napísal brutálne brožúrky, naozaj základné veci s obrázkami, so všetkým, čo keď si prelustrujete, prečítate, viete, už len keď máte ten kurz prvej pomoci, že ho idete robiť v tej autoškole alebo niekde, Vnímajte, pýtajte sa, robíte to pre seba. Naozaj viete, naozaj superské veci potom urobiť. Šudovali by ste sa, z ktorého lakťa, vrecka, odkade to vyťahnete, keď to naozaj budete potrebovať. A naozaj... Napríklad tá kaperka, tá resuscitácia je veľmi dôležitá vec a keď naozaj začnete resuscitovať toho človeka včas, keď to vidíte, viete to zhodnotiť a naozaj začnete, tak tá prognóza prežitia toho pacienta sa rapidne zvyšuje. Čo je dôležité, čo by som vám aj rada povedala, je, že máme k dispozícii tie AED, -čka, automatické defibrilátory. Dosť sa to už posúva, že máme to na viacerých miestach, je to v obchodných centrách, na železničných staniciach, disponujú tým posádky mestskej policie, Čiže toto je super, že viete ten rytmus hodnotiť, keď to treba, tak viete toho pacienta defibrilovať, viete ho resuscitovať ďalej. A ďalšia vec je, čo by som vám rada povedala, že už keď voláte na to operačné stredisko a máte toho operátora na telefóne, tak mu nepokladajte telefón. Majte ho na telefóne, komunikujte s ním, alebo aj keď mu nič nepoviete, on potrebuje mať prehľad o tom, čo sa tam deje, aby nám potom vedel dať nejakú tú spätnú väzbu. Takže ten telefón nepokladajte, pokiaľ vás on na to nevyzve. Je to tiež taká dôležitá info. Ďalší tip. Výborne, ďakujem. A ja vám teda ešte by som sa chcel opýtať, alebo Viktor? Ja som sa chcel iba opýtať, či docen dobia, že ten pán z legendárnej 112, ktorú nahovoril Maštalír. To hovoril Maštalír. Viete, tie začiatky vždycky nie, že nad Bratislavou práve vychádza slnko a zachranári boli privolaní do Bratislavskej vrakune. Pentagón. To je nigúd, hej, ale... Ale áno, to je pán docentový A Teda potreboval by som dve odpovede. Mm -hmm. Pamätný výjazd. A taký pamätný výjazd, kde ste si potom s kolegom dali, že high five, že tak toto bolo super, že preto toto robím tú robotu. A potom naopak, pamätný výjazd, kde ste si potom s kolegom pleskli po čele, že tak toto fakt toto není ono. Neviem, do akej miery môžeš povedať, že, že konkrétne veci, ale skús že čo bolo to, že čo ty považuješ za to, že dobre, že teraz som naplno využila svoje možnosti, schopnosti a, a vedomosti, povedzme, že sme pomohli niekomu veľmi, alebo naopak, že tak toto bolo úplne useless, že sme, asi useless to není nikdy úplne, ale že si povedal, že tak toto fakt mohol ten človek si dať oné Marťankou a bolo by to fajn. Uh, nebudem to asi formulovať úplne tak, ako si to postavil uh -huh. do tejto roviny, lebo žiaľ niekedy, aj keď tá robota je odvedená na milión percent správne a je percentná tak nemusí končiť dobre. Uh -huh. Je to môj pamätný výjazd, žiaľ, stáva sa nám aj to, že sa ti môže stať, že ťa zavolajú k, niekoho, k niekomu, koho ty poznáš. Mala som takto resuscitáciu svojho blízkeho človeka, žiaľ, bola 100% urobená tá práca, stojím si za tým, že naozaj tam nebolo ani jedno pochybenie, naozaj fungovalo všetko ako malo, ale žiaľ, bola neúspešná tá resuscitácia, takže nemusí to vždy končiť, žiaľ, bohu šťastne, ale môžem 100% povedať, že to bola dobre odvedená robota. Aj keď uh, tí ľudia, okrem toho môjho kolegu, ktorý tam bol, nevedeli, že to je môj známy. Lebo vzniká z toho stres, zbytočne ďalšie veci, takže povedali sme si to až potom. Mm -hmm. Ale mám ešte z čias študentských veľmi dobrú spomienku a to bola mamička po pôrode, myslím, že asi dva alebo tri týždne a išla do poruchy vedomia, bola v bezvedomí a tak. Proste zastabilizovali sme ako pacientku, brali sme ju do nemocnice aj s lekárom, aj všetko. A o pár dní, týždeň, dva možno, prišla po vlastných sa nám poďakovať, že sme zachránili mamičku tých detí, ktoré tam plakali vo vedľajšej miestnosti. To má také telo za srdiečko. A potom nemyslím si, že sme mala nejaký výjaz taký, na ktorým by som sa pleskla po hlave, že, že mi toto nenapadlo. Akože každý človek je veľmi individuálny a veľmi svojský. To znamená, že Diagnóza nikdy nemôže byť 100% že u každého platí rovnako. U každého sa tie veci proste prezentujú a ukazujú inak. Naozaj to ľudské telo je fantastická, ale záhadná vec. Preto musíme nad tým vždy premyšľať tak globálne. Ale stálo sa mi, čo som olutovala na jednom pacientovi, nebolo to ani tak dávno, teraz nedávno, že keď som si čítala vyšetrenia, s ktorými ho prepustili z nemocnice, tak som tie vyšetrenia brala ako smerodatné a neboli že stalo sa vlastne pochybenie niekde inde. Nebolo to úplne, že by to zanedbali alebo niečo, ale proste uberali sa moje myšlienky úplne iným smerom, lebo som sa 100% spoliehala na to vyšetrenie, ktoré on už absolvoval. A tým pádom mi to dalo klapky na oči a zakrylo mi to ten globálny pohľad na celú vec. Lebo mne to, čo tomu pacientovi finálne potom bolo, aj trklo. Aj mi to napadlo. Ale zároveň som si povedala, že mm, Dostal také lieky, onaké lieky, na takom vyšetrení bol. Čiže toto mi tam nesedí, toto by tam nemalo byť, toto tam je. Že vždy treba rozmýšľať nad tým, na nič sa nespoliehať. Na nič. Iba na svoj vlastný úsudok. A premýšľať nad tým naozaj, aký by ste nemali nič k tomu pacientovi. Že vždycky treba myslieť na všetky možné scenáre, na všetky možné možnosti. Tak či onak by sme mu už nepomohli, lebo už to bolo v takom štádiu, že už to inak nešlo. Ale to mi tak otvorilo oči, že nemyslieť na to a nespoliehať sa na nič, ale proste rozmýšľať nad tým vždy, ako keby to predtým ani nebolo, že to je proste novovzniknutý nejaký stav, ktorý sa práve deje. Mhm. Super, ďakujem. Niekto niečo povie, čo pýtate. Máme, máme na pomaličky čas, tak preto ešte dáme jedno kolečko, kto má čo. Ja už som mal dve pochválené otázky, takže som rýchly. Nepokázi to. Ešte by som rada dodala. Prosím ano. vás, keď voláte, že máte nejaké ťažkosti, veľa ľudí robí to chybu, že volá na 112. -ku. Na 112, keď zavoláte, tak áno, dovoláte sa síce k nejakému operátorovi a ten vás presmeruje. Na 112 voláme, keď chceme integrovaný záchranný systém, čiže záchranku a policajtov alebo hasičov a policajtov a tak. Pokiaľ máte čisto zdravotný problém, voláte na 155 vyhnete sa pochmurnej pani na linke, ktorá vás niekde musí presmerovať a zároveň automaticky hneď riešite s operátorom zo so svoj zdravotný stav a nekľúčkujete medzi tým, že prepájame vás na 100 krát. Čiže iba taký ďalší typ. Čiže 112 len keď horí, striela sa a krváca keď sa. Potrebujete všetkých naraz. Kombo, kombo, to musí byť proste baba jaga, vieš. Ale potom také tie detské, že 155, no tak 5 vyzerá ako vozík, tak to je záchranka, osmička je ako putá, takže to sú policajti, 158 a 150 je bazénik, takže to sú hasiči. Uá. Dobre, toto, ak, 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 nič iné, tak toto mi dalo fakt, že veľa. Strany, no, vážne. No. Na 112 nič nemám, ale tak to už si zapamätá snáď každý. No, ja máš talír, jednoznačne. A docen dobiaš. Presne tak. Super. Super, veľmi, veľmi hodnotný podcast podľa môjho názoru a budeme z neho ešte dlho ťažiť, si myslím. Áno, áno, ja by som sa teda chcel veľmi pekne poďakovať. Veľa som sa naučil, to je super. Bol to super vhľad do života záchranára, záchranárky, teda Ďakujem. takto. Myslím že to veľa ľuďom odpovedalo na mnohé otázky, minimálne ozrejmilo. Prečo v niektorom autičku sú dvaja, v niektorom traja, niekedy sa doveze tam, niekedy ho pustia, niekedy ho nepustia, ale všetky tieto uh, urban legendy, ktoré chodia, že proste máš prioritný lístok do Rockfortu, keď prídeš sanitkou, hej, takže rovno ideš di direkt za doktorom inak dobrá súka, ešte keď do toho môžem skočiť, Jasné. že chodia dvaja, keď sú to dvaja záchranári. Keď sme posadka ako RZP, rýchla záchranná pomoc, tak sme tam dvaja záchranári. Jeden šoferuje, jeden píše papiere. Keď sme tam traja, buď je to študent, že tam máme študenta, ktorý sa teda zauča a robí, alebo je to posadka s lekárom. Vtedy je tam jeden lekár, jeden záchranár a buď druhý záchranár, alebo je tam niekto, kto vlastne pracuje iba ako vodič. Tento človek má nejaké zručnosti, schopnosti základné, ktoré potrebuje, ale teda nedisponuje zdravotníckým vzdelaním. Potom máme ešte RZPS, to sú vlastne sekundárne transporty medzi nemocničné, alebo teda z nemocnice domov a tak ďalej, kam treba, alebo z nemocnice do nemocnice, kľudne aj na veľké diálky. A tam je teda jeden iba vodič a jeden záchranár, ktorý za to zodpovedá. A potom v Bratislave, neviem ako to je inde, ale v Bratislave máme ešte mobilnú intenzívnu jednotku, tá je iba jedna jediná a tam sú dvaja záchranári a lekár a vybavenie je odlišné trošku. Čiže len taký insight. Čiže rada znie, ak mi príde záchranka a sú tam traja, tak musím robiť... A ty si lekár alebo navyše? <sík> Nie. <sík> s kým sa rozprávam? <sík> o, taký základ je, že väčšinou tá posadka s tým lekárom chodí na tie najhoršie stavy, na tie najviac kritické a urgentné. Si to snažíme sa to tak nechávať. Čiže keď tam je ten študent, prosím vás, karte, naši študenti sú naozaj veľmi šikovní. Ja môžem hovoriť za tých svojich, sú na nich veľmi pyšná a sú naozaj šikovní a naozaj na sebe makajú, takže Nemusíte sa ich báť, sú naozaj 100%. To, toto by som presne chcel ozvučiť, že, že, že cítiť z toho, čo rozprávaš, že sa stále vieš stotožniť s človekom, ktorého je ambícia byť zakladárom a študuje a ve, ešte sa stále s tým vieš dobre zžiť, že nie si od toho odpojená a ocenujem tú, tú robotu a tú kultúru, ktorú okolo toho robíš. Hej, aj, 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 aj keď som videl, keď ste boli na súťaži teraz nedávno na Instagrame, hej, že, že bolo tam proste, že... Cez teba je naozaj uh, taký vhľad do sveta mladého záchranára. Nechcem teraz uh, niekoho akože vyňať z toho kvôli veku, ale proste predsa len um, my sem ťaháme tie, tie niektoré nové veci a snažíme sa to robiť lepšie a lepšie. Niektorých ľudí už to proste nebaví. Mm -hmm. hej? A niekto nevie robiť niečo iné, tak v tom ostáva. A ja, ja to viem oceniť. A viem oceniť každého, kto sa adaptuje bez bezhodno na veku. Je to úplne jedno. Ale, ale u teba mám, mám rád to, že, že ako možno niekto, neviem, sleduje Paťa, keď chce vidieť proste strelbu alebo veci ohľadom gíru, hej, tak... tak Pekné člo... stehná iba. <laughs> Napríklad, no a teraz ináč vlastne by sa to nevylučovalo ani u teba, ale uh, to, sorry, <laughs> nahrali ste mi všetci. Paťa stehná mi tým, čo si povedal. Takže, takže, ja chcem len to oceniť, že, že čo pre to všetko robíš a že, že sa stále vieš stotožniť s tými študentami. Lebo ja sa tak viem stotožniť s ľuďmi alebo s klientami, ktorí začínajú strelať alebo ľudí, ktorí chcú ísť do, do, nejakej security na vysokej úrovni a nezabudom na to, aké to bolo. Je to podľa mňa veľmi dôležité. Nikto učený z neba nepadol a je podľa mňa veľmi dôležité vo všeobecnosti, aby si ľudia odovzdávali svoje vedomosti a svoje zručnosti. Hlavne v našej branži. Veľa ľudí si to neuvedomuje, ale ja tu tiež nebudem väčšine a keď mi nebude treba pomôcť, tak za mnou príde to, čo som vychovala. Takže treba na to myslieť aj z tohto hľadiska a naozaj vždycky 100% sa venovať tej mladšej generácii a nie ich odsudzovať za to, že majú nejaké medzery a tak ďalej. Ja teda sa snažím tým študentom venovať tak, že im vždy poviem, pýtajte sa ma. Čo viem, vám poviem, čo nie, sa naučíme spolu. Pretože toto je proste odbor, v ktorom sa stále máte čo učiť, stále sú nové veci, nové odporúčania, stále sa viete vzdelávať a nikto proste učený z neba nepadol. A ja mám kopec vecí, ktoré viem, že sa musím doučiť a snažím sa im venovať a snažím sa stále zlepšovať. Na to sú aj tie naše súťaže a všetky tieto veci, do ktorých sa vlastne snažíme aj angažovať vo svojom voľnom čase. To som zabudla povedať pri tom voľnom čase. <laughs> Ale teda, áno, naozaj je podľa mňa dôležité, aby aj tí študenti vedeli, že majú oporu v nás, že sa nás môžu hocikedy pýtať. A ja to robím ešte tak, že som im k dispozícii 24-7. Vedia mi hocikedy zavolať, napísať, Uh, učím sa s nimi na skúšky, keď treba, vysvetlím im veci, dávam im knižky, vypracované veci, že naozaj je podľa mňa dôležité, aby vedeli, že majú oporu v nás, lebo naozaj ten stres po tom, čo nástupíte, po tom skončení tej školy je veľký. Vy ste zodpovední za zdravie a život iného človeka a naozaj to není jednoduché naladiť sa do tohoto. Áno, ste tam na to dvaja, máte tam toho kolegu, ale je to predsa len cudzí človek. Vidíte ho prvýkrát v živote a idete do takejto situácie, takže je to podľa mňa dôležité, aby aj oni vedeli, že sa na nás vedia spolahnúť za nejakých tých okolností, keď to budú potrebovať. A my si pomáhame aj navzájom. Keď si nie sme istí, tak sa pýtame alebo diskutujeme aj navzájom medzi sebou na tej stanici o tých výjazdoch, o ktorých sme si neboli istí, alebo či by ich nápadlo niečo iné, nejaká iná alternatíva, že ten debrief je tiež veľmi dôležitý. Nice. Ostal, no lebo ja tího som tího taký verte, a... že si povedal, Viktor povedal, že no, že že je z toho cítiť aj z toho Instagramu, že proste mladí, toto, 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 aj toto, vlastne tú diskusiu, ktorú teraz máme, tak je veľmi vecná a presne, že nemusíš to hrať na te stehná a je to úplne, sa to strašne dobre počúva a strašne veľa sa dozvieme, lebo presne všelik, kto všeličo dávala internet, my sme to už spomínali aj v súvislosti s tými uh, turniketmi a a presne, toto vôbec není je akože nutné. Toto je proste vecná debata, ktorá ja som si z nej strašne veľa zoberal a veľmi som vďačný za to, že si teda prišla ku nám. A toto nám ozrejmila teda nielen nám, trombobcom, ale aj všetkým, všetkým, ktorí nás sledujú a počúvajú. Takže fakt pecka, veľmi sa z toho teším. Ne, nejdem na teba apelovať, že možno by si sa uživila na internete. Ale, no tak. Akože ale s vedomostiami, ne, ne only fansom, lepšie, je mama záchanárka, Musel som. Sorry. Oh, tak to oh, nee, sorry. to <laughs> takže, bolo kruté. Takže... Takže to... tak, ne, veľmi pekne ďakujeme. Uh, na, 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 túto bombu to môžeme uzavrieť, si hey, no. hey, lepšie sa už skončiť nedá. A... Uh, Všetci sme boli slušne a týchto pokazil. Ja? No. Ja aj? to si pôvodne chcel, aby sme mali obleky. No, vidíš, s kravatou. Áno, my sme sa teda to ešte... Ne, to ne, to ešte my, my, my sme sa, my <laughs> sa dohadovali, že, že budeme mať babu v podcaste, že prídeme aj Že Mission keby sa... No? <kým> takže, takže tak, ešte raz pekne ti ďakujeme, že si ja našla ďakujem. čas a, a teda prezdielala s nami svoje skúsenosti a ozremila nám všetky fakty zo života záchranárky, veľmi sa z toho teším uvidíme čo povedia naši sledovatelia a počúvači, či nám napíšu nejaké otázky do komentárov a tak ďalej prípadne by sme mohli spraviť nejaké Q&A či už na Instagram alebo niekde, keby mali na teba konkrétne otázky a spravíme to cez ten náš kanál, aby sme Nebudem. teba udržali akože v kľude bez uh, notifikácií, že ti budú chodiť noví frajery tajní. Nebudú mi chodiť noví frajery, to sa nerobí. nerobí. Hej, hey, to je top tip. Hey, top mm -mm. Tip. <laughs> Takže, to <laughs> takže tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne, chalenie ešte niečo? Nič, iba, oh. že bude post na Instagrame určite, kde rozpíšeme tie skratky, čo je to RZP, IZS a čo sa na čo používa že s čím sa dostanete do kontaktu. Je niečo praktické, čo dáme my ako pridanú hodnotu, Paťo? A aj keď padol akože maskal, ale tých anglikanizmov bolo strašne málo v tomto dieli, podľa mňa. Takže podľa mňa perform, performance driven medicine je akože Dominika krásnym zástupcom toho, takže ďakujem. Je, to evidence based medicine ne? Nie, performance driven. A performance driven je super. Okay. Takže trošku sme si dali aj angličtinu ešte na záver, našu oblúbenú. Každopádne teda ďakujem aj vám, že ste si našli čas a vypočuli túto relatívne dlhú epizódu. Verím, že to stálo za to a naučili ste sa tiež toľko vecí, čo my. Takže majte sa pekne, čaute všetci a zase pri ďalšej epizóde sa vidíme. Ďakujeme, Dominika. Ďakujem.